Nazdar majstri, mám tu ešte takýto drevený stromček. Tento kus, ten si domerám, ten bude vsadený zo spodu donútra, až keď to bude hotový tento vrch. Použil som strešné laty. Tie mám ohoblované nejakých zopár kúskov. To je tiež celkom vďačný materiál. Tieto 2 a 2 kusy sú rovnakej dĺžky. To je vidieť. A tieto 2, a ešte by som zabudol, sú rezané do jedného smeru. Tieto 4. Tieto vrchné 2, ten špic toho stromčeku, tak tento kus je na tom istom doraze, ale sú obrátené voči sebe tie uhly. Tu takisto. Ako som to dosiahol? Dal som si určitú dĺžku. Keď použijeme takýto hrubší materiál, ten má, koľko to malo? Neviem, či 3,5 cm. Áno, no zhruba 3,5 cm. V dĺžke dielov. Takže keď merám od rohu k rohu, toto je nejakých zhruba niečo viac ako 24,5 cm. Z toho som zhruba vychádzal pri hrúbke 3,5. Treba si to označiť. Ja som zvolil, toto je odrezok z toho, na týchto dvoch a týchto dvoch je dobré, tuto to netreba, si označiť, kde nám majú začínať, aby nám sedela ľava a práva strana. Najlepšie je si to najprv zoradiť, ako to má byť. A ja od tejto hrany si len prenášam túto vzdialenosť. Nemusíme všetko merať, máme takto mierku už hotovú. Toto keď mám načené, tak si o stôl neviem takto aspoň z jednej strany túto dlhú latu, aby mi to nejako držalo. Neviem, či môžem použiť toto na vymedzenie. Aj hej, dobre. Takže začnem s týmto vrchným. Dobre je si to tam vkladať, ten kus, nebude sa to pohýňať. Na spájanie použijem lepidlo, nedám ho tam moc. A tu podľa tej značky a tejto hrany priložím dielek z tomu. A použijem takéhoto malého vrabca, mám tu 50 mm klince. A tuto zase rovnako. Tiež lepidlo. Dobre. Tieto odrezky mi pomohli. Bo predtým som skúšal tiež na takýto spôsob. Ináč je to na akumulátor, na X20-kový, ten 8 Ah akumulátor, vtedy ešte ani nikto nevedel, že bude. Ten sa tam zhodou okolností mi zmestí. Super, super pomocka. Takže toto je tá jedna strana. Tam si treba dávať pozor na tie uhly, aby nám to sedelo. Aby to bolo pekné. Tu som zabudol spomenúť, že tento druhý kus som odvodzoval normálne pravítkom. No, teraz už tu mám toto, ale môžem to dať takto. Mal som to presne zalicované o túto hranu a
som si to zase zalicoval o túto hranu a nameral som si sem. A podľa toho mám kus. Všade sú 30 stupňové uhly. Dúfam, že to vyjde aj na spodu, ale to som si není istý. Najprv chcem tieto bočné strany spraviť a potom budem zisťovať, že či to pasuje. Pekne to do toho zarazilo, takže úplne to stačí na takéto drobné záležitosti. Tu zase treba pozerať, čo je označené, čo má byť označené. Takže opa. Takto si to priložiť a v jakom poradí nám to ide. Takže tuto ideme zase opačným smerom. Viac sa mi to ľúbi, keď je to takto odskočené, viac to mi prípada ako nejaký stromček. Takže teraz pôjdem pre zmenu od spodu. Tu si nanesím zase nejak zalepená. Mám tie kúsky, ja si to tam priložím. Zrovnám. Môžeme jasne použiť hociaké kusy, ktoré sa nám podarí zohnať, spájať to môžeme ako chceme, na čo sa cítime, samozrejme, takže to si to otočím týmto smerom a budem to mať asi jednoduchšie, takže takto a tu si dám takto a tu si priložím tento kus podľa tohto, takže sem dať lepidlo. Vždy je dobre si to radšej 10 krát prirovnať, ako raz to mať špatne. No. Ja si to tam zaistím nejakým takto, keď to priložím, tak mi už vznikol, môžem dať preč, základ na ten stromček. Lepidlo mám nanesené a budem sa to snažiť, toto si asi chytím tú svorku, aby som mal niečo voľnejšie ruky. Takže budem sa to snažiť. Priložiť bez toho, aby sa mi to pohlo. Dúfajme. Takže fajn. A som zvedavý, jak bude pasovať ten uhol. No, tuto to plus minus pasuje. Samozrejme, dá sa to aj odmerať, nebude moc dlhé. Odrežem. Skladal tých 30 stupňov, pasuje aj tu. Tu som si takú opornú latku dal, aby som to mal, aby mi to neutekalo, aby som si to mohol pritlačiť, ako bude potreba. Takže zapneme toho vrabca. Tu mám zo spodu predvrtané 3 mm otvory. Viac spravil.
Takže majstri, videli ste, že čo sa dá vyrobiť z odpadu, zo strešných látok, vytvoriť takýto celkom pekný stromček. Tieto 4 kusy sú úplne rovnaké. Sú rezané na jednu stranu. Je tam použitý 30 stupňový úhol všade. Na všetkom. Tu je dĺžka od tohto rohu po tento roh nejakých 24-25 cm, 24,5 až 25 cm. Hrubka je 4,5 a tuším, že to bolo na 3,5. Sú tam zrazené hrany na freze. Tento kúsok som to obrusil vibračnou brúskou. Úplne stačí. Keď to bolo hoblované, spájal som to lepidlom a sponkovacou pištolou, týmto môjim hybridom akumulátorovým, ale to je prvýkrát, čo som to vlastne, neviem po akom čase skúsil na 8 Ah akumulátor, lebo pôvodne to bolo myslené na 4 Ah, vtedy ešte tuším, že neboli ani dostupné, ani sa vôbec nevedelo o tom, že nejaké 8 Ah akumulátory budú. Ešte čo som chcel povedať. Tento kus je tiež rovnako dlhý. To som na kapovacej pile robil, zase som tam mal zarážku, len s tým, že tu sú tie uhly opačne otočené. Nie sú rezané na jednu stranu, ale sú opačne otočené. Týmto som vlastne aj začínal, aby som dosiahol toho, že tento kus je dlhší ako tento. Tento druhý kus je tiež rezaný, má opačné uhly oproti sebe a domerával som to odtadiaľto sem, tu keď som to mal opreté podľa uhla, tak mi to pekne ukázalo na prvý krát, jaký má byť tento dlhý kus. V tomto mojom prípade je nejakých 20,5 cm. Nevidím na to poriadne. Tento spodný kus, ten mi vyšiel 38 cm a tiež mi tam vyšli 30 stupňové uhly. Nožičky, tie som odrezal z nepodarených kusov, ktoré som, keď som to na prvýkrát išlo robiť, tie sú 20,5 cm. Tie som vôbec nemeral, dal som tam doraz na kapovačku a odrezal som jeden, druhý kus, aby boli rovnaké a aby to malo stabilitu. Je to prišrobované na štvorkách, drevoskrutkách a to je celé. Nejaké fotky pridám nakoniec videa. Nemalo to slúžiť ako nejaký presný návod, samozrejme. Každý, čo má jaký materiál, dá sa to spraviť aj z tenších latiek. Na záver videa by som chcel zaželať všetkým divákom môjho kanálu šťastné a veselé prežitie Vianočných sviatkov. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.